Čaute u nového videa. Dneska nečakane ideme cvičiť, ale s kým idem cvičiť je niečo veľmi nové a naozaj tiež nečakané, s kým idem cvičiť. Všetko vám porozprávam, len si počas toho spravím rýžovú kašu, keďže cca za 2 hodinky idem cvičiť, tak nech si to stihnem spraviť, nech mi to vytrávi, čiže let's do cream of rice. Určite vás všetkých zaujíma, že s kým to vlastne idem cvičiť. Zatiaľ vám viem povedať, že to je môj budúci coach. Prečo by som si vlastne ja vyberal coacha? Na čo mi to je? Do cvičenia nemôžem povedať, že sa vyznám, ale tak proste niečo málo viem. Progres stále robím. Stravu si strážim jak síbam. Že na čo by som si ja už len hľadal coacha? Keďže by som budúci rok, čiže v roku 2027, chcel skúsiť prvýkrát stage, proste zispozovať na stage a pripravovať sa sám je podľa mňa veľký risk. Neviem si to ani predstaviť, úprimne asi by ma to ani nebavilo. Strašne veľa stresu by som na seba dával. Tak som si našiel coacha, ktorý mi spraví jedálniček, ktorý mi spraví tréningový plán, ktorému budem posielať check-iny, ktorý ma prevedie cez peak week, cez prípravu celú a spraví zo mňa, dúfam, monštrum. No, miešam 2 kaše, zmiešal som nutty cream a túto jahodovo-jogurtovú. Lebo z nutty cream som mal málo, tak som proste dosypal tejto, no čo. No ale zatiaľ všetko pozitívne som vám tu povedal. Negatívna vec. Už druhý deň ma proste boli ma proste, oh no, boli ma proste táto časť. Takto tuto nad obočím, jak keby to bol nádor, cítim tam proste tlak. Neviem, či to je migréna, neviem, či to je počasím. Stalo sa mi to 24 hodín od leg dayu, že fakt akože pušoval som sa jak blázon, tlačil som jak psychopat. A 24 hodín na to ma tuto proste začalo bolieť. Keď sa zohnem, keď prudko otočím hlavou, keď dlho ležím a posadím sa, tlak jak blázon. Ono môže to byť aj z nejakej alergickej reakcie, lebo bol som u alergologičky a viete, tam sa tie testy robia, že tuto na ruku vám spraviť s perom také štvorčeky a dávam také bodky a tá bodka, ktorá nejak začne reagovať, je, že na to ste alergickí, alebo je tam nejaká reakcia, alebo niečo. Celý život som si myslel, že ja na nič alergický nie som, že si úplne chillujem. Minulý rok a aj tento rok sa mi, jak šla zo zimy na jar, až na leto, tak som proste začal sopliť, svrbeli ma trošku oči. Keď som šiel za frajerkou a oni majú doma psa čivavú, proste sopla jak blázon, tak som šiel ku alergologičke, vyšlo mi asi 60% mi vyšlo, že pozitívne, že tam nejaký level tej alergie mám. Nie veľký, ale mám aj na psa, aj na mačku, aj nejaké topole, aj nejaké trávy, proste. Som piči, asi zdochnem. Takže bojím sa, no vlastne nebojím sa, ale čo ak to bolo z tej alergickej reakcie, neviem, proste 8000 symptómov, možno to je migréna, netuším, ale fakt ma to boli a dúfam, že ten push day dneska v pohode prežijem. Takže pokiaľ máte s tým nejaké skúsenosti, že aj vás takto proste bolelo nad obočím alebo medzi obočím a bola to dosť taká prudká tlaková bolesť, tak mi prosím vás, keď tak napíšte na Instagram, že či ste umreli, alebo mali ste nádor, alebo proste bola to len migréna, chillujete si. Ináč takto zozadu musím mať fakt, že otrasné tie vlasy. Mal by som už ísť k barberovi, ale líknem mám to dopredu. Asi cca o týždeň pojem do Nitry za Beníkom, pojeme sa fajnovo, že ostrihať ja jeho, on mňa. V živote ani jeden sme nikoho neostrihali, nikdy sme v živote žiadne vlasy nestrihali, takže to bude prča. Podali sme si ruku na to, že jeden druhého sa budeme snažiť ostrihať čo najlepšie. Nespravíme tam na schvál proste baskát, nedojebeme sa na schvál, okej? Naozaj sa budeme snažiť, proste try hard fady. Akože aj tak to bude otrasné, ale chápete pointu. Kaša hotovo, už iba mikrovlnka, minúta a čučky. Za nejaké hodinku 45 by som sa s osobou, s ktorou budem cvičiť, mal stretnúť pred 7 na parkovisku, ináč tam platíme parkovisko už, čiže I want to kill myself. Zatiaľ spapám túto nádhernú rýžovú kašu. Rýžová kaša je proteín, veiny-galaxy.shop, kód RADO5. Strašne si vážim všetkých, čo používate môj kód, čo mi to posielate. Spraví mi to deň. Ešte taká zaujímavosť, že s coachom začneme spolupracovať a takže sadneme si, poviem mu, že čo teraz žerem, ako som doteraz cvičil a podobné iné návyky. Mu poviem počas augusta, tak nejak koncom augusta, lebo ešte celé leto chcem ísť proste mojimi princípami, moje tréningy, moja strava. Chcem spraviť ja sám čo najlepšiu formu, proste vysekať na leto, cool for the summer, lepšie aj na sociálne siete. Taktiež, keď pôjdete pod coacha,
s čo najnižším percentom tuku. Je to reálne len dobre, len robíte aj pre seba dobre, aj pre ňoho. Papám rýžovú kašičku a my asi sa už vidíme až na parkovisku 7-7. Čiže teraz animácia. Môj coach je, teda future coach, Plešovné pět. Co mi píče? Král se přestěhoval Ricardo, bratislavský Ricardo. Taneček, rýchle taneček. Dobrý, pičo, Red je vždycky. Tak som sa zamýšľal, že kokos, že zoberiem, že Fatalitku a Morbidius, že David určite zobere niečo iné. Tu máš sponzora? Aha, dosť iné. Dúfam, že aj príchute sú tie isté. Je vidět, že jsme stejně nastaveni. Ano. Tohle je hruška. To mám aj ja. Summer Slush. Hej, tak ja mám kiwi jahoda. Say no to racism. Keďže v 7-7 hudba celkom že huláka, tak moc ani nebudeme rozprávať počas tréningu na video. Čiže enjoy this edit new coach. Vlastne nie new, čiže vlastne iba first coach. Ale vlastne first new coach. Premiera. Aby som hýbal ceckami, keby nejaké mám. Nic. Ale kámo, fakt ich mám tak nakrvené, že ani si ich necítim. Takže hoši a hošky, kamo zase česky rozprávam. Já už jsem to nakazil. Je to veľmi nákazlivé, ale trénink sme si užili, ja som si dal ešte dodatkovo triceps, nejaký posing sme mali, 20 minút kardio. Takže doufám, že se vám video líbilo, budete nás potkávat hodně společně. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Rado 5, Plešov 5, ambasádoři Pain Galaxy, Řeřicha a Vankouše a Čučoretky. Vankouše, čo?